dobe zapájať každého z toho zboru do činnosti. Skúšali sme už od začiatku, aké majú ľudia dary a schopnosti, charizmy, a tým, že niekto má nejaké charizma, nejaký dar, nejaké obdarovanie od Pána Boha, tým darom môže slúžiť. A dávame ľuďom, presbyterom dávam, každý rok dávame dotazníky, presbyterom takéto zvlášť dotazníky, ja som to aj doniesol. Tu je napísaných 28 úloh, keď je prvý rok presbyter, tak toto sú najľahšie úlohy, potom tu sú trošičku ťažšie, aby postupoval vyššie a vyššie, tu sú ešte ťažšie a tu sú také ešte ťažšie, najťažšie, tu sú zvestovateľské úlohy, aby mohli tí presbyteri rásť. A toto dávame ľuďom do domácnosti a je tu napísané, že najskôr taký úvod, že sestri a bratia, že najdôležitejšie je svedectvo vášho života, ktorý svedčíte, chodíte do chrámu, modlíte sa za cirkevný zbor, to je to najväčšie, najväčší dar aj pre mňa duchovného pastiera, aj pre nás vedúcich v cirkevnom zbore, ale ak chcete ešte niečím pomôcť, otočte na druhú stranu tento dotazník a je tu 33 úloh, alebo takých možností služby. A vyberte si, ak chcete, úplne dobrovoľne. Keď nie, skrčte, hoďte do koša. Áno, nenahneváme sa, ale vyberte, ak si myslíte, že by ste vedeli pomôcť, vyberte si nejakú z tých služieb. A vyberte si len takú, ktorá nebude pre vás bremenom, len takú, ktorú spravíte s radosťou, ktorá vám bude naozaj prinášať radosť. A každý rok toto dávame a v tých ťažkých ekonomických pomeroch nám to pomohlo, že sme si mohli budovy opraviť, zakúpiť mnoho toho, lebo každá táto služba niečo stojí. Že máme teraz rozšírenú tú prácu, že ja nemusím sa o všetko starať. Máme v počítači napríklad kosenie trávy. Áno? A tu je napísané, že dvakrát za rok pokosím všetky parky, ktoré sú, a teraz potrebujeme pokosiť. Áno? Tak pani tajomníčka zavolá, je tam možno 20-30 adries, vy ste sa prihlásili, že tohoto roku nám pokosíte trávičku, mohli by ste teraz, zajtra, pozajtra prísť a pokosiť. Hej. Ak sa náhodou stane, že je, že teraz nie, tak sú ďalšie ešte adresy. Hej. Potom napečenie zákuskov a no, všeličo, to robil hospodársky výbor s vnútromisijným výborom, všetky také služby, aby som nemusel ja, farár a ostatní všetko robiť, hej, aby sme to mohli dať druhým ľuďom. A veľmi nám to pomáha. Niektorých ľudí sme im museli pomôcť, ako odkrývať tie dary. Je tu aj napríklad, že prečítam epištolu, hej. A prihlasujú sa nám aj maličké deti, aj väčší, na to aj starší ľudia. Dokonca taká staručka babička v kroji sa prihlásila, že prečíta epištolu na službách Božia. Aj som mal strach, ako to spraví. Tak som jej vysvetloval, ja sa mikrofón, nikdy nedržala mikrofón v ruke. Tak som jej povedal, že pekne mikrofón, že musí držať takto, hej, pekne a puse tuto. A že nech potom texte povie amen a ľudia odpovedia, slovo nášho Boha zostáva na veky. A tak ona krásne prečítala, preložila si to trošku do dialektu, hej, síce, ale to nevadilo. A ona zabudla to amen a ona sa otočila, takto ja som za ňou stál v oltári, alebo ona bola pred oltárom. A keďže som jej kázal, že ten mikrofón pri puse držať stále, že má takto, tak ona sa otočila s tým mikrofónom, takto, keď to prečítala a nahlas do celého kostola: pán farál, bylo to dobré? A ja som povedal, babko, vynikajúce, amen. A ľudia, slovo nášho Boha zostáva na veky. Hej. Také srandy všelijaké. Alebo prišiel za mnou jeden chlapec a hovorí mi, pán farár, ja henten hrá na trúbke, henten na tom nástroji, henten chodí do spevokolu, ja nevím nic. Poradte mi, ja som tak chcel slúžiť a nevím čím. Prosím, poradte mi. Mirko, musí sa za to modliť. A ja som tiež nevedel, že čo bude. Až raz sme jedni kamna na fare, pec takú ťažkú, 400-kilovú, ako sťahovali. A to som mal štyria sme boli ešte troch ľudí, ako sme chytili a nešlo nám to, lebo sme to potrebovali odtiahnuť od steny. A akurát sa on v tom okamihu zjavil vo dverách. A on len pozdravil, dobrý deň, hej. Pozrel sa na nás, že sa namáhame tam, nešlo nám to. A prišiel za mnou, hej, brat farár, dovolíte? Tak to ma odstrčil, slušne ma odstrčil. Tým druhým ukázal, že choďte ďalej. Áno, rozopol si, vykasal si. Musím prezradiť, že silný chlap. Hej. Čupol si, tie kamna trošku naklonil na seba a mňa sa spýtal, kam to chcete? že kam to chce.
Tak Mirko rekl, fíha, rekl, tebe to ide tak tu. A sám to pretiahol, preniesol tie kamna, tie ťažké kamna, na to miesto, kde som to potreboval. A potom mu hovorím, spotený, Mirko, už vím, co budeš robiť. Mirko, ty budeš, máme také veľké reproboxy, aj 4-krát väčšie ako toto ťažké, keď budeme chodiť na evangelizácie, už viem, ty to budeš nosiť. Pán Boh ťa obdaril takým darom, aký nemám ani ja, aký nemajú ani ľudia, Samsonovi vysválili. A máme aj divadlo, sme hrávali ťažké kulisy, on chodí s nami, sedáva na prvej lavici mikrobusu alebo autobusu, na prvej, a oči mu žiaria, že už môže pomôcť pri kráľovstve nebeskom. A to len hovorím taký príklad, že čím ľudia môžu pomôcť, že všetko je na budovanie kráľovstva nebeského, že nám to veľmi pomáha, že som naozaj šťastný, že môj cirkevný zbor nie je ideálny, to znovu opakujem. Máme ešte mnoho bolestí, nedokonalostí a všeličo ešte by som tam chcel. Aj začala nám stagnovať účasť na službách Božích, lebo mnohí mladí nám odchádzajú preč. Je to tak už 3 roky, nič nestúpa, predtým to tak stále išlo hore. Že aj to je taká moja bolesť, ale neumáram sa tým. Vždycky si poviem, keď je napríklad aj už menej ľudí v kostole, teraz pršalo, znovu to bolo poznať aj na tej návšteve služie Božím nedelu, ale si hovorím, ty Miroslav, ty buď len vďačný Pánu Bohu, keby chodilo aj tých 5 ľudí do kostola, aj tým káš a aj tu ťa potrebujem, aj keby len tak málo ľudí chodilo a nežiadaj veľké veci, už som ti dal veľké veci a toto sú bratia a sestry, ktorým máš kázať slovo Božie a ničím sa neznepokojuj. Ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta, Pán Ježiš Kristus hovorí. Nech čokoľvek by prišlo, keby bolo aj čokoľvek ťažké. To vás aj chcem pozbudiť, sestry a bratia. Keď prídu akékoľvek problémy, veď máme živého Pána Boha, Pán Boh nie je mŕtvý. Dal svojho syna, Ježiš Kristus, aj keď bol zdan akože mŕtvý, ale stále vstúpil na nebo a máme krásny sviatok teraz, sviatky Svätého Ducha. Pán Boh je tu skrze svojho ducha prítomný a on na každého jedného z vás pamätá. A už pamätal vtedy, keď zaklopal na dvere vášho srdca, keď ste sa rozhodovali pre službu. A verím, že vám v živote veľakrát pomohol a má toľko priehrštia nachystaného požehnania pre každého jedného z vás, pre brata biskupa, aj pre vás ostatných. Dôverujte mu a Pán Boh vám dá veľké veci. A keď uvidíte, keď budete žiadať a vďační, keď budete aj za málo, on vám dá strašne veľa. Tak nech vám Pán Boh požehná. A ešte jeden veršík by som chcel prečítať. Tu je napísané v žalme, že kto so slzami rozsieva, žať bude s plesaním a že sa máme radovať a Pán Boh to naozaj dáva. Niekedy si pri tej službe aj poplačeme a je nám ťažko a možno, že sme smutní, ale tú pravú radosť má Pán Boh naozaj nachystanú. Už tu na zemi pre vás uvidíte a aj vaša služba prináša a iste prinesie ešte veľa krásneho ovocia. Len sa nevzdávajte. Ak budete chcieť, prídite aj tam medzi nás. Ja som veľmi povzbudený tu vami a povzbudený aj tým, že mne farárovi ste dali slovo na synode a také, že tak som mohol dlho tu vám rozprávať. My keď máme synodu, ja som povedala, že príde nejaký hosť, tak už rozmýšľame, dáme mu 5 alebo 10 minút a vy ste mi dali teraz toľko. A ja som to využil nie na to, aby som niečo o sebe povedal,